Ja im volám. Polícia, prosím. No, zdravím vás. Som krčme Chocholnej a nechcú mi uliať. A mám 18 už. Akého protiprávneho konania sa dopustili? Jako? Že akého protiprávneho konania sa dopúšťajú tým, že vám nechcú naliať? No normálne som sem prišiel. Dneska mám 18 rokov a povedal mi ten vedúci, čo tu robí, že mi neuleje. A musím vyuliať. Pokiaľ vy ste pod vplyvom alkoholu, tak vám nemôže naliať. A ja som není pod vplyvom. Ale tak keď ono sa hodnotí, že vám nenaleje, tak vám naliať nemusí. Ale ja som pod vplyvom není, ja som úplne triezvy. Mám dneska 18 rokov. Bicykel a vy mu ho nepredáte, tak mu ho nepredáte. Však keď vám nechce predať, že vám nepredá, tak vám nemusí predať. Ale musí mi predať. Musí mi predať. Vy myslíte, že akože polícia príde do krčmy a prikáže krčmarovi vám nalial? No a to musíte spraviť. Keď nemáte. Ale to není v práci polície. Ale keby nemám vedúci, keby nemám 18, tak nič nepoviem. Ale dneska mám 18 rokov a naliať mi musí. To neznamená, že vy máte 18 rokov dneska, takže vám dneska musia ulievať. Ale musím ju uliať. A prečo by ja to nemohol? Ja vám hovorím, že nemusí, vy tvrdíte musí. Takže podľa zákona sa ten pán nedopúšťa žiadneho protiprávneho konania, keď vám nepodá nápoje. Musí mi dať. Ak máte vy pocit, že sa dopúšťa protiprávneho konania, dostavte sa na obvodné oddelenie podať o veci oznámenie. A ja mu to všetko rozjebem. A keď mu tam všetko ako hovoríte, tak my vás budeme musieť riešiť za poškodenie majetku. Ale žiadne poškodenie, všetko mu to rozbijem na škú. Vás rovno pošleme, políciu by vás rovno zobrali. A bude mať, nikto ma nebude brať. A na 18 rokov budete mať potvrdenie od polície, že ste boli na obvodnom oddelení. A budete mať všetko rozjebané aj celú policajnú stanicu, ja vám hovorím. Takže ste nie vôbec opití, úplne ste triezvi, že? Úplne som triezvi. Úplne ste triezvi. A môžeme dať skúskať. A keď nebudete triezvi, tak čo spravíme? Musí mi naláť, a keď nie, tak vám rozbijem všetko, čo máte tam. Všetko, čo máte tam, vám rozjebem tam na šupu. A aj že spláňu vás vysrám, všetkých, koľko vás tam je. Dobre. Dohodnuté? A prídeš si pre mňa, či ako? A všetkých policajtov vystrieľate, hej? Áno, ja vás tu čakám, všetkých vás tam rozjebem na šubu. Ja vás tu čakám. Dohodnuté? Ja vás tu všetkých čakám. Dojdite aj 5 policajtov. Asi nejako artikulujete. Ako ešte raz? Ja vás tu čakám v Chocholnej, môžete prísť aj 5 aut a všetci ste piči. Všetci? Dohodnuté? Čakám vás tu, prídete pre mňa, či nie? A o čo vám ide teraz? Prídete pre mňa, či nie? Či mám vás prísť rozstrieľať do Trenčína, či ako? Mám tu pištol u seba, mám? A mám vás prísť vystrieľať do Trenčína, či nie? Dobre, čo chcete mi povedzte ešte raz? Nech mi ulie ten skurvený krčmár, lebo to rozhodím aj jeho. Dobre, takže aj vás, koľko vás tam nemusí, keď vám musí mi uváť, mám 18, prečo by mi nemal uváť? Lebo je to jeho podnik a vy ste prišli k nemu do podniku, neprišiel on k vám. Ale mňa to nezajíma, ja mám 18, musím vyhovať. To bude zaujímať, to nezajíma, že má 18. Tak príde si pre mňa a rozjebem vás všetkých uhlastuje, dobre? Pekne, silné, výborné. A príde si nie... Radi, že máte 18. Máte reči cez telefón, či len tak? Či aj robíte... úrovni občan. Veľmi na vysoké, ste úplne elita nášho národa ďalšia, že? A to s kým sa vyprávaš? Výborne, pane. Ste veľmi slušní, že voláte na linku tesne. Teraz som taký rád, že toto sa nahráva. Prídeš pre mňa, či ako, či ti mám rozbiť piču, či čo? Prídeš si pre mňa, či máš len režiť cez telefón. S kým sa to rozprávate? Tebu sa vyprávam, dobre? Ja si pomýlil linku, že? Nepomýlil som si žiadnu linku. A viete, že voláte na políciu, že? Ja viem, že volám na políciu a... Nepomýlil som si... Viete, že na linku tiesňového volania. Ste v tiesni? Volám na 158 a žiadnu linku som si nepomýlil. S kým sa vyprávaš? Takže zneužívate linku tiesňového volania. Ja žiadnu nezneužívam linku. Ja sa vás pýtam, s kým sa vyprávate vy. Takže vy ste policajti, či ako? Čiže sa nepredstavil. Predstavil sa už, že nie? Áno, Bakoš som. Bakoš, výborne. Takže pán Bakoš, gratulujem k 18 dnešným. Ja tebe ďakujem, more. A s kým sa vyprávaš? Potrebujete pomoc polície? Volám na policajtov, ja som na vrstadu. Potrebujete pomoc polície? Áno, potrebujem pomoc. Nechcú mi tu mávať. Nehrozí vám nejaké...
nejaké hrozba života, zdravia, ohrozenie nejaké Že policajti, a píte všetko. Normálne, my tu nechcú malať, chápete? Či mama, vykáč, či ako? Nechcú mi tu malať. Čo prišla mama? Jako? Kto tam prišiel, mama? Nechcú mi nalať. A kto tam prišiel? Nikto. Vedúci mi nechce nalať pivo. A že čo je tam, aká žena tam je? Žiadna žena tu nie je. No nie, to sa mi zdalo. To sa vám zdalo, no. No dobre. Takže, kľudne domov, vyspať sa, dobre? A prídete si pre mňa, či ako? Neviem, chcete? Niečo potrebujete, nejakú pomoc policie? Áno, potrebujem od vás pomoc. Čo sa deje? Do Chucholnej prídite hneď. Nechcú mi nalať. Prídete, či máte piči, či ako, pomáhať a chrániť máte napísané na aute, nie? Komu? Vy máte na aute napísané pomáhať a chrániť, nie? To treba prísť tomu majiteľovi tej krčmy pomôcť vás zbaviť sa vás, že? Áno, aby mi nalali. Mám 18... Nalejú vám. Prečo? Lebo ste pod vplyvom alkoholu. Není som pod vplyvom žádnym. Normálne dojdem k vám na policajnú stanicu a jebnem vám tam bombu, aby ste vedel, dobre? Bombu? Na policajnú stanicu bombu? Na policajnú stanicu vám tam jebem bombu a celá stanica pôjde do vzduchu. Nádhera. Dobre? Nádhera. Aby ste mal nahraný hovor. Celé vám to vyjebem do vzduchu, aby ste vedel. Dobre, dohodnuté? Vedúci, počujete ma?